Vážení žiaci, som Libuša Simendičová a dnes znovu budeme spolu objavovať nové priestranstva našej krásnej planéte Zem. Spolu sme sa učili aj o Severnej Amerike, aj o Južnej Amerike, o Austrálii a dnes sa budeme učiť o polárnych oblastiach. Na Zemi istá som, že viete, že máme dve polárne oblasti. To sú Arktída a Antarktída, čiže Severná polárna oblasť alebo Južná polárna oblasť. Teraz vám presnejšie vysvetlím o tej Arktíde, tu na ju vidíme, že je to vlastne oblasť okolo severného pólu Zeme. Jej stred sa práve nachádza v tomto severnom pole Zeme. Do nej patrí Severný ľadový oceán, ale aj okrajové časti svetadielov, ktoré tento oceán obmýva. Antarktída, vidíme ju tu na, je južná polárna oblasť. Jej stred sa nachádza na južnom pole Zeme. Patrí do nej svetadiel Antarktída a Južný oceán spolu s ostrovmi. Neviem, či ste vedeli, že na oboch pólach Zeme sa zdanlivý pohyb Slnka počas rovnodennosti zhoduje s horizontom. Ani na jednom póle Slnko v letnej časti roka nezapadá a v zimnej nevychádza nad horizont. Nad horizontom obidvoch pólov Slnko nemôže byť vyššie ako 23 stupne. Taktiež na oboch póloch je len jedna svetová strana. A to na severnom póle je juh a na južnom póle sever. V oblastiach pólov nie je možná orientácia kompasom. Na oboch póloch je chladno, je ľad a sneh. A ani na jednom pole nie to živé bytosti. Ale predsa, nebudeme sa zdržiavať viacej na póloch, ale si vysvetlíme tie polárne oblasti. Začneme s tým, že vám vysvetlím tie posledné veľké zemepisné objavy. My sme sa učili, že Európania objavovali nové námorné podzemné cesty, aby našli nové zeme, ale aby sa aj domohli zlata, korenín, rôznych surovín, ale aj nových kolónií a otrokov. Vidíme, že vždy bol na prvom mieste práve ten zisk. Ale objavenie geografických pólov patrí medzi výnimky. Prísť na póly v prvom rade bolo akože tou prestížou krajiny alebo slávou jedincov, čiže vodcom výpravy. Na póly Zeme ľudia kročili len začiatkom 20. storočia. Na severný pól Zeme prvá prišla americká výprava, a to v apríli 1909, vodená Robertom Peary'm. Vidíme ho tu na. Robert Peary bol výskumník Arktídy. Niekoľkokrát precestoval Grónsko a prvý sa dostal na jeho krajný sever, čím dokázal, že je Grónsko ostrov. Na psom záprahu niekoľkokrát sa snažil dosiahnuť geografický severný pól práve z toho Grónska. A to sa mu aj podarilo 6. apríla 1909 roku. Na južný pól Zeme prvé prišli dve výpravy. Norska v decembri 1911 roku, vedená
Roaldom Amundsenom. A britská niekoľko týždňov neskôr, čiže v januári 1912 roku, vedená Robertom Scottom. Amundsen, vidíme ho tu na, bol norský polárny bádateľ s veľkými námornými skúsenosťami. Viedol viac výprav v oblastiach severného a južného geografického pólu. Prvý sa preplával severozápadným priechodom od Grónska po Beringov prieliv a dosiahol južný pól. To bolo 14. decembra 1911. roku. Niekoľkokrát sa snažil aj dosiahnuť severný pól. Zahynul na Arktíde. A to, keď sa snažil pomôcť stratenej polárnej výprave. Nasledovný nám je Robert Scott. On bol anglický námorný dôstojník, ktorý sa v roku 1910 so skupinou vedcov podujal dosiahnuť južný pól. Prezimoval na Viktóriinej zemi a len 1. novembra 1911 pokračoval v ceste so 4 členmi výpravy. Záprahy ťahali psi, ale aj poníky, ktoré neboli nadostač odolné. A preto výprava veľmi pomaly napredovala. A na južný pol zeme sa dostala len 18. januára 1912. roku. To vlastne bolo 5 týždňov po Amundsenovi. Členovia boli veľmi sklamaní a vyčerpaní. Pri návrate zmrzli. A to iba 18 kilometrov od svojej základne s potravinami. Až o 8 mesiacov našli ich tela, stan ich a denníky. Teraz sa spoznáme trochu viacej s týmto severnou oblasťou, čiže Arktídou. Slovo Arktída pochádza z gréckého slovíčka arktitos, čo znamená severný, čiže arktický, alebo blízko medveďa. Toto slovo je odvodené od slova arktos, čo znamená medveď. Arktída je teda zem pod súhviezdím malej medvedice. Malá medvedica, dnes sa u nás častejšie nazýva malý vos, je severné súhviezdie. Je dôležité najmä kvôli navigácii na severnej pologuli. Jeho najjasnejšia hviezda polárka ukazuje takmer presne polohu severného svetového pólu. Arktída je severná polárna oblasť a zahŕňa severný ľadový oceán, jeho ostrovy a súostrovia, ale aj najsevernejšie časti Európy, Ázie, ale aj Severnej Ameriky. Tu navidíme červenú čiaru. To je vlastne izoterna, ktorá je 10 stupňov Celziusových. My vieme, že izotermy sú čiary, ktoré spájajú všetky miesta s priemernou ročnou teplotou. A práve táto izoterma, ktorá má 10 stupňov, sa niekedy používala na definovanie hraníc arktickej oblasti. Teraz si trochu viac porozprávame o Severnom ľadovom oceáne. Severný ľadový oceán je najmenší a najplitší oceán.
leži v strede Arktidy a rozprestiera sa na 70% jej rozlohy. Takmer zo všetkých strán je obkolený pevninou Euroázie, Severnej Ameriky. Jeho pobrežie, ako čo môžeme vidieť na tejto mape, je veľmi členité s množstvom ostrovov a súostroví. Veľké časti oceánu sú pod ľadom hrubým 3 až 5 metrov. V uplynulých 10 ročiach začala náhle ubúdať ľadová pokrývka, čo sa vlastne vysvetľuje tým globálnym otepľovaním planéty. Práve tu si môžeme všimnúť, ako to vyzeralo v septembri roku 1979 a pozrieme si taktiež v septembri, ale 2007 roku, ako je táto časť oveľa menšia. Možno ešte krajšie tento obraz znázorňuje, kde vidíme, že arktická ľadová pokrývka v roku 2007 je oveľa menšia ako v roku 2005 a tu máme priemer rokov 1979 až po rok 2000. Aj dnes sa tá ľadová pokrývka ešte viacej zmenšuje. V euroazijskej časti arktickej pevniny má prevahu rovinný relief. Keď si pozrieme, môžeme to aj na tejto mape vidieť. A v americkej časti sú tu pahorkaté náhorné plošiny. Ostrovy sú prevažne horské. Najvyššie hory nachádzajú sa vo východnej časti Grónska. Priemerné ročné teploty sú pod nulou a v lete okolo nuly. Je tu málo zrážok, len 100-200 mm. A tu sa vyskytujú väčšinou arktické púšte a tundry. Pri arktickom pobreží žijú biele medvede, ale aj tulene a mrože sú tu nám. Arktická pevnina je veľmi málo zaľudnená. Pôvodní obyvatelia sú Inuiti, ktorí žijú zvlášť v Kanade a Grónsku. Pôvodní obyvatelia v Norsku sú Samovia. Kým pôvodní obyvatelia v ruskej časti sú Jakuti, ale aj Čukčovia. Obyvatelia sa tradične zaoberajú rybolovom, čo aj na týchto obrázkoch môžeme vidieť. Ale taktiež sa zaoberajú chovaním sobov. Tu si všimnite, označila som vám mesto Murmansk. Je to najväčšie mesto na svete, ktoré sa nachádza za polárnym kruhom. Murmansk je ruské prístavné mesto v severozápadnom federálnom kruhu blízko hraníc s Norskom a Fínskom. Ako čo som už povedala, patrí k tým najväčším mestám na svete, nachádzajúcim sa za polárnym kruhom. Ale napriek tejto jeho polohe a ďakujúc teplým prúdom Atlantiku, jeho prístav nikdy nezamrzá. Je to začiatočné prístavné mesto severovýchodnej námornej cesty. Tu sme si všimli, znamená to mesto aj vlastne ten prístav. V
usklađe s međunarodnom legislativom je uzemlje Arktidi razdjeljene do pjaćih sektorov. Na vrholje je severni pol. Sektori su utvorene podlja severnih hranjic Ruska, Kanadi, Spojenih štatov Američkih, Danska, a Norska. Šetki zeme, ostrovi, a prirodne bogatstva sektora patrija štatu na ktorého hranice sektor nadvezuje. Prirodne zdroje v Arktide sa nachádzajú a sú veľmi rozsiahle. Tu ich máme najviac. Ropu, zemný plyn, minerály, ktoré vďaka moderným technológiám a ekonomickému otvoreniu Ruska ponúkajú mnohé nové možnosti využitia. Taktiež záujem turistického priemyslu je v posledných rokoch veľmi zostupe. Teraz si len krátkosti zopakujeme všetko, čo sme sa naučili. Povedali sme, že na Zemi máme dve polárne oblasti. To je Arktída, čiže severná polárna oblasť, a Antarktída, čiže južná polárna oblasť. Na poli Zeme ľudia kročili len začiatkom 20. storočia. Na severný pol Zeme prvá prišla americká výprava v apríli roku 1909, vedená Robertom Peary'm. Tu nám je. Na južný pol Zeme prišli dve výpravy. Norska v decembri 1911 roku, vedená Amundsenom, a britská v januári 1912 roku, vedená Robertom Scottom. Arktída, sme povedali, že je severná polárna oblasť a zahŕňa severný ľadový oceán. Jeho ostrovy a súostrovia a najsevernejšie časti Euroázie a Severnej Amerike. Severný ľadový oceán sme si zopakovali, že je najmenší, najpličší oceán. Leží v strede Arktídy a rozprestiera sa na 70% jej rozlohy. Arktická pevnina je veľmi málo zaľudnená. Pôvodní obyvatelia sú Inuiti, Samovia, Jakuti a Čučkovia. Obyvatelia sa tradične zaoberajú ako rybolovom, tak aj chovaním sobov. Pri arktickom pobreží žijú tulene, mrože a biele medvede. Naučili sme sa dnes, že arktická pevnina je veľmi málo zaľudnená. Pôvodní obyvatelia sú Inuiti, Samovia, Jakuti, ale aj Čukčovia, ktorých vidíme tu na dolu. Ako čas rýchlo beží, milí žiaci, musím vám povedať dnes aj dovidenia. Ale onedlho znovu budeme spolu. A budeme pokračovať práve tu, kde sme dnes zastáli. Poviem vám ešte mnoho zaujímavých vecí práve o týchto polárnych oblastiach. Onedlho sa budeme vidieť. Zostaňte mi zdraví a usmiatí.